Preosielam, preosielam. Podľa mňa takto to stačí, keď niekto si myslí, že nejak inak sa preosiela, nech mi povie. Najprv jedz a potom sa pýtaj. Kapusta, meso, knedlík. Tá rečia šťava vám nevadí? Mne trošku áno. No ale som sa divil, že to nespomínaš. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.